Ozývajú sa čoraz častejšie hlasy sklamaných voličov koalície a Smeru, že vláda proste nasľubovala veci, nerobí pre ľudí, čaká nás ďalší konsolidačný balíček. Zvyšovanie DPH bolo dementované ministrom Kamenickým, že to nebude. Tak, ale čo by si, registruješ aj ty tieto hlasy, aj keď si v Bruseli, a čo by si odkázal ľuďom, že sme v polke vládnutia, musíte ešte vydržať a potom sa to preklopí, alebo registruješ tieto hlasy? Samozrejme, že áno, nie je to ľahké, ľudia sú hlavne nahnevaní, čo sme teraz napríklad boli na tzv. Eurotour po Slovensku aj s Erikom Kaliňákom, tak ľudia sú hlavne nahnevaní v tej trestnej oblasti. To znamená, že prečo ešte nesedí Naď? Prečo ešte nesedí za tie veci, čo spáchal z hľadiska protiústavného posielania tých zbraní a tak ďalej, hej? Prečo ešte nesedí Matovič a za všetky tie zločiny, ktoré spáchali? A teraz Lipšic a ďalší, čiže tí ľudia sú nahnevaní, pochopiteľne. A tam sa snažíme vysvetľovať presne, ako to robí aj Erik v tej relácii urobil, že jednoducho my nemáme možnosť ako vláda alebo ako parlament ovplyvňovať orgány činné v trestnom konaní, čo je absolútna pravda. To, že to robila tá druhá strana, že to robil Heger, že to robil Matovič, že to robil cez Lipšica a ďalší, že tam vyslovene si spravili gestapo na tej špeciálnej prokuratúre a prenasledovali opozíciu, však takmer zavreli aj Roberta Fica, tak to robili oni. A teraz, áno, ľudia sa pýtajú, že prečo my máme byť teraz zase tí najlepší a tí učebnicoví a pápežskejší ako pápež. My sme ako oni, nevystupávame dvere, hovorí minister Eštok. Áno, ja súhlasím do istej miery, ale akože či neumrieť na krasu, hej, že aby sme neumreli na krasu, lebo oni sa vrátia a budú ďalej pokračovať v týchto čistkách, v tomto terore. Oni sa chystajú už. Čiže ja si myslím, že asi by sme mali pritvrdiť. To je môj osobný názor, že jednoducho musíme byť ráznejší. Ľudia sú nahnevaní a celkom oprávnene.